starostu, a pán starosta ide, pán starosta mi dá. Utekaj, kade ľahšie. Ja rozumieš? Poslúka. No. Ale pán starosta, ja vás mám rád. Dobrý deň, Amorčania. Na obci žijú mladí, krásni ľudia. Nič iného nerobia, len sa utápajú v alkohole, lebo nemôžu uniesť samotu. Nežijú žiadnym spoločenským životom. Baví pracovať, tak potom nemám čas. Neprejavujú záujem, aby si našli partnera, partnerku. Vťah sú nemal žiadny. Tie obce oslova do písmena vymierajú. Nemám také tušenie, že by niekto mal záujem, nebo čo. Keby sa nám podarilo dať týchto ľudí dohromady, je nádej, že splodia deti. Tu starý mládenec. Tieto dve krasavice čekajú na vilu volenou. Tuto dievčina. No, že by si sa vedá, akého našla. V tomto domčeku ďalší. No čo, to by som chcela aspoň pobaviť. No zrejme. Chceme zorganizovať spoločenské stretnutie slobodných mládencov a slobodných dievčat na obci Zemplínskej Hámre. Tak to sú Zibriza. Haló. Však chodzu, vidíš, pošedzíš, zabavíš sa. Možno, že by sa prebudili hormóny. Keby tam bola toto, čo ja tam chcem, že by tam bola, tak by to bolo dobre. Takže by sme z toho mohli mať nejaký profit. A budem sa tešiť. Dovidenia. Tak my to tak nejak do polnoci to budeme kontrolovať. To je najbúľa. Do rána ich necháme, aby sa rozšoupli, otestovali sa. Ráno by sme ich začali naspäť rozvážať autobus. Keď ich pozberáme. Keď nepôjdu, je to dobré znamenie. Znamená, že sa niekde vytratili do prírody a už plodia deti. No a tí lepší, tí geneticky fajnovejší, vycestujú na Mars.